Teba. Ukáž mi, ako kreslíš. Čo kreslíš, Šimonko? A čo to kreslíš? Povedz mi. Tatinko, to je pada, ktorú ten zapach, ktorú tatinko, ten klub sa zmenil na vodu a tam voda na pálu. Krúpy sa zmenili na čo? Na klúpy sa zmenili na vodu a tá voda na pálu. A prečo sa to tak zmenilo? Pretože tu je láva, tá láva je tak strašne horúca. A tá láva roztopila krúpy? Áno. Na vodu. A potom čo? Potom na pálu. Takže z pary, teraz z tých krúpov je tam para? Áno, z tých krúpov je tam para a voda. A tá láva sa tam kde vzala? Tatinko, tam je blízko sopka. Tatinko, keď vybuchla tá sopka, tak tá láva tam prišla. A kde sa tam vzala láva, Šimonko? Od sopky sa tam vzala. Že v sopke bola láva? Áno. Aha. Tatinko, napríklad pozrieš, ako tento kameň strašne popraskal. Čo to popraskalo? Ten strašný kameň. Ja to kameň popraskal, túto, čo si nakreslil, hej? Áno, pretože tá láva je tak strašne horúca. A to všetko mení. Na pálu a na vodu. Tak to je riadne nebezpečná potom asi tá láva, čo? A všetko praská. Áno, to je strašne nebezpečná láva. To kreslíš ďalší kameň, čo popraskal od lávy. Áno. Na ňo pozrieme. Tento tu, čo? Ďalší kameň popraskal od lávy. A sú tam aj nejaké oblaky? Tatinko, úplne tam hore sú oblaky a z nich padajú klúpy, tatinko. Tatinko, a tie klúpy z takého strašného tepla sa tatinko sa menia na vodu a tá voda sa mení na paru, taká strašne horúca je tá pára. Aha, to všetko robí tá láva, čo? Áno. Dobre. To robí tá láva. Dobre.